Milí priatelia tenisu, vítam Mateja Liptáka, úspešného fedcupového kapitána, ktorý je tu dnes prvý raz a je to pár dní po tom, čo sme zdolali Rusko 4-1. Blahoželám. Dobrý deň. Prvá moja otázka je, čo ste si mysleli, keď nám vyžrebovali Rusko? Čo ste si mysleli, keď oznámili nomináciu, v ktorej sa ocitli hráčky druhého sledu? A čo teraz po zápase poviete? Tak malo to asi také tri fázy. No tak žreb, samozrejme, Rusko je vždy krajina, ktorá je asi v akomkoľvek športe pre takú krajinu, ako je Slovensko, veľkou výzvou, lebo je to proste športová veľmoc. Samozrejme, v tenise sú takisto veľká krajina, takže majú fakt veľký potenciál hráčov, ktoré môžu v tých zápasoch nastúpiť. Ale na druhej strane vedel som, že je možné, že nenastúpia v najsilnejšom zložení. Čo zase samozrejme takisto neznižovalo kvalitu, lebo tých hráčok majú na to, ktoré ich môžu nahradiť veľmi veľa. Takže očakával som, že máme veľmi ťažkého supera, ktorý môže postaviť naozaj dva silné týmy. A nakoniec, teda keď prišli zostaviť, tak v tom týme nefigurovala možno ani jedna z tých hráčok, ktoré som rátal, že možno z nich niektorá príde. Takže Čo je ako do istej miery veľké prekvapenie, lebo vždy tá disciplína a chcieť reprezentovať a bola. Tak čakal som, že minimálne jedna z hráčok, ja neviem, Makarová, Vesnina, tie väčšinou hrali aj minulé roky, alebo Kasatkina, je to ešte stále mladá hráčka, ktorá už síce odohrala nejaké zápasy vo Fed Cupe a má skúsenosti, ale je to stále mladá hráčka. Takže som čakal, že hráčky týchto kvalít sa tam ukážu. To, že nakoniec ani jedna z nich tam nefiguruje, tak bolo samozrejme pre mňa prekvapenie, ale na druhej strane vieme, že Rusko každý rok vyťahne niečo nové a že majú stále aj mladé hráčky, ktoré sa každý rok ukážu. A napokon sa ukázali, že? Myslím si, že toho dôkazom bol aj ten zápas. Keď som videl tú zostavu, tak určite som vedel, že v prvom rade asi jedinú poznal som odtiaľ Vykrancevú a tú Kalinskaju. Tu som videl na tých turnajoch v Rusku, v Moskve a v Petrohrade. Takže tieto dve hráčky som poznal a vedel som, čo sú približne schopné. A špeciálne Vykrancevá si pamätám z minulého roka, že to bola hráčka, ktorá naozaj bola schopná poraziť aj top 20 hráčky. Takže nakoniec ste sa tak superlatívo vyjadrovali o tej Potapovej, že to je hráčka budúcnosti. No to je ďalšia hračka, hej, ktorú som ja napríklad nepoznal, ale keď som ju videl, potom som si odsledoval aj nejaké videá, ktoré hrala zápasy, či už ako juniorka a tak, takže myslím si, že to je veľmi perspektívna hračka, drzá, ktorá má veľké sebavedomie a hrá moderný tenis, ktorý sa bude hrať, takže ja si myslím, že je to veľká budúcnosť, konec koncov to, čo ukázala v 16 rokoch na kurte, podľa mňa nie je úplne bežné. Áno. A myslím si, že nebolo ľahké zdolať, takže ale teda my sme, ako sa hovorí, tvrdili muziku, pretože 4-1 sme vyhrali. Bol to, myslím si, že veľmi dobrý tenis. Videli diváci aj vďaka tak tomu prišli. Tak chcem povedať, že sme hlavne v druhom zápase, ktorý hrala Magda, tam to bol asi kľúčový zápas, ktorý naozaj možno keby Magda nedotiahla do víťazného konca, tak ten zápas sa odohrával celý úplne inak, takže tam sme, tak povediac, ušli hrobarovi z lopaty a naozaj bola v tom zápase celý zápas v podstate dole a naozaj využila iba pár momentov v tom zápase, kde sa jej to podarilo otočiť na svoju stranu. A myslím si, že tam rozhodli tie skúsenosti práve s tými koncovkami takýchto zápasov a ten level sa ukázal až v tých najdôležitejších momentoch. Čiže, lebo Kalinská tam naozaj hrala podľa nás skvelý zápas a Magda musela naozaj začať hrať ten svoj tenis, ktorý je založený na tom, že narúša hru tých superiek, tak ho musela zahrať ešte kvalitnejšie a to nakoniec sa vyrobilo do toho, že v tom zápase vyhrala. Takže ten zápas vnímam ako jeden z kľúčových a samozrejme potom Janka, že nastúpila do zápasu s Vykrancevou, kde sa otočila možno trošku rola Vykrancevy pred tým zápasom, že bola pripravená na to, že ide do zápasu s Magdou, kde bola skôr outsiderkou, ako mohla prekvapiť. Ano.
a tá situácia sa jej behom pol hodiny zmenila úplne, že mala úplne inú superku, úplne iný štýl hry, úplne iná pozícia, či každý od nej čakal ten bod, takže myslím, že toto zohralo veľkú rolu a samozrejme aj tým chcem zvýšiť to, že Janka v tom zápase naozaj podala skvelý výkon, takže ano. Keby ho nepodala, tak to takisto nestačí na tú superku, takže to bol ďalší veľmi kľúčový zápas. Ale rozhodujúci bod čakal na debutantku. Presne, to bola tá situácia, ktorá bola nová a podľa mňa veľmi ťažká pre Viki, že väčšinou nastupujú debutantky v zápasoch, kde nemajú čo stratiť, alebo už je rozhodnuté a vtedy si to odskúšajú, hej, ten zápas pod tou atmosférou a pred tými divákmi. A pre Viki to bolo v tom nové a iné a ťažšie o mnoho, že ešte každý od nej tie body očakával. Čiže plus samozrejme išlo o to, že môže v tom zápase zvíťaziť celý tým, teda Slovensko. Takže ona cítila naozaj podľa mňa veľkú zodpovednosť a veľký tlak na seba, že naozaj musím to dať. Snažil som sa samozrejme aj s druhými členmi týmu to nejakým spôsobom prispôsobovať tomu a hovoriť je, že stále máme debla, stále máme jednu možnosť na to, že aj keď sa to nepodarí, že nič sa nedeje, nech do toho proste dá všetko. A myslím si, že sa s tým popasovala perfektne, takže nebol ten zápas ľahký a nakoniec ho zvládla. Mladé hráčky, lebo musíme považovať ešte aj Janku Čepelovú za mladú hráčku. Mladé hráčky teraz výrazne potiahli ten tím a ukazuje sa, že teda vo Viktorii Kuzmovej máme jednu takú tímovú hráčku, ktorá odohrala ako juniorka všetky tie tímové súťaže a hrala dobre a sama sa cíti v tom tíme dobre. Takže začíname takú novšiu éru Fed Cupovú. Vy ste završite 10. rok pôsobenia. Musím tieto štatistiky vytiahnuť, pretože ste služobne najstarší, služobne najdlhšie pôsobiaci kapitán. S Bieloruskom hráme stretnutie, ktoré bude vašim 20. stretnutím. Aký to bude zápas? Aké to bude stretnutie? Tak sa budeme počuť azbuku. Ale nie, samozrejme, je to super, ktorý minulý rok hral v finále. Napriek tomu, že v strede nemá nejaké extrémne veľké mená, ktoré by boli top 20 hráčky, pokiaľ sa nebavíme o Azarenke. Hej. Sú tam hráčky. Hovorí sa, že sa začína pripravovať Azarenka, počuli ste nejaké? Ja si myslím, že ona sa pripravuje celú tú dobu, čo sa dejú tie veci okolo nej a ona je pripravená nastúpiť na turnaje kedykoľvek, len si musí asi doriešiť tie osobné veci. Takže, ale to sú veci ohľadom turnajov. Čo sa bude diať ohľadom Fed Cupu, netuším. Či je jedna z tých, ktorá by do toho tímu mohla zapadnúť, alebo či ju tam sú schopní nejakým spôsobom dostať na ten zápas. Ale aj ohliadnúť od toho, či tam v tom týme ona bude alebo nie. Samozrejme, keď bude, tak ten tým je extrémne silný. Áno. Pokiaľ tam nebude, tak ten tým nie je možno taký silný, ale veľmi nebezpečný. Naozaj majú tam hráčky, ktoré ukázali práve minulý rok, že sú schopné poraziť o mnoho vyššie postavené hráčky v rebríčkoch. Vedia sa k tých Fed Cupových zápasoch naozaj vypnúť oveľa lepším výkonom, ako hrajú na turnajoch. Takže je to asi pre nich niečo extra a myslím si, že preto ten tým je veľmi nebezpečný. Takže už to, že hráme vonku a s Bieloruskom, nahráva tomu, že si môžu zvoliť povrch. A nahráva čo si myslíte? Tomu, nahráva čo? Tomu, že si myslím, že tie maximálne výkony budú schopné podať tie baby. Takže čo si myslíte, čo budú forsírovať v apríli pred Antukovou sezónou? Áno, je to čas sezóny, kde sa hrá na už turnaje, alebo začínajú turnaje na Antuke, ale myslím si, že oni sú hráčky a je to tým, ktorý neviem, či doma vôbec hral na inom povrchu ako na harde. Áno. Takže myslím si, že určite budú forsírovať to, aby hrali na harde a predpokladám aj čo najrychlejšom. Takže majú hráčky na to, aby hrali skôr na harde. Čo nakoniec volia, to ukáže, myslím si, že aj my máme hračky na to, ktoré hrajú veľmi dobre na harde. Takže ja si myslím, že to nebude nejaká extrémna nevýhoda pre nás, že keby tam ten hard bol. Takže myslím si, že sa aj tak všetko ukáže nakoniec na tom kurte a na tom, akej forme budú tie hračky, ktoré v tých tímoch budú. Sú to ešte 2 mesiace, ale naznačili ste po stretnutí s Ruskom, že pokúsite sa s Dominikou hovoriť, budete, neviem, či ju budete prezviečať, tak samozrejme ona musí chcieť reprezentovať a teda v týme reprezentovať. Všetko závisí, 2 mesiace je dlhá doba. Na túto tému ste už hovorili, stihli ste už hovoriť na túto tému s Dominikou? Zatiaľ som s ňou ešte od dohy ani nebol, takže začíname trénovať zajtra.
Takže ešte sme sa v podstate nebavili o ničom z hľadiska Fed Cupu, ale ani sme sa nebavili o tom zápase. Takže je to otvorená vec. Určite budem robiť maximum preto, aby Donča v tom zápase hrala a bola pripravená pomôcť týmu. Pokiaľ jej rozhodnutie bude také, že sa chce koncentrovať na individuálne turnaje a pripravovať sa na Antuku, alebo keď ten... Záleží aj samozrejme, na čom ten zápas ano. Bude, hej. Ale pokiaľ jej rozhodnutie bude v tom zápase nehrať, tak budem robiť maximum preto, aby sme mali silný tím napriek tomu. A myslím si, že potom to torzo toho týmu by tvoril ten tým, ktorý bol teraz. Áno, ešte sa spýtam, Dominika prežíva takú zvláštnu sezónu, že sa ešte zatiaľ nepodarilo jej tak výrazne chytiť, hoci teda mala trošku, aj ste zmenili prípravu, iné prostredie ste zvolili. Ako charakterizujete túto sezónu? Je to vaša osobná zverenka? Pracujete? Tak keď sa pozriem na to, že akými hráčkami prehrala, sú to hráčky, s ktorými môže prehrať, aj keby hrala dobre, alebo keby bola favoritkou v tých zápasoch. Jednoducho sú to zápasy, s ktorými sa ukáže, že kto je lepší v tom danom konkrétnom zápase. Myslím si, že herne to nie je také zlé, ako ukazujú výsledky. Myslím si, že aj to, že porazila v začiatku roku Sevastovú Vesninu a neviem, Petrohra aj porazila Kirsteu. Myslím si, že výkonnosť nie je zlá, ale potrebuje získať nejakú zápasovú prax, odohrať viacej zápasov, viacej víťazných zápasov a myslím si, že keď sa naštartuje to sebavedomie a to, že v tých krízových momentoch začne hrať to, čo dokáže, tak si myslím, že potom prídu aj tie výsledky. Takže... Vy ste teraz redukovali ten turnajový program, na tom nebudete nič meniť. Tak teraz ideme na menší turnaj do Budapešti, ale určite bude. Je to aj tým, že je to blízko, že je to halový turnaj, má rada halové turnaje, takže tam sme sa dohodli, že hráme niečo navyše. Či to tak bude, dajme tomu, po turnajoch v Amerike, tam sú možnosti hrať malé turnaje, ale skôr to vidím tak, že bude hrať až antukové turnaje po Miami, čiže Madrid, Rím. Čiže bude hrať tie veľké turnaje po... No, ale je možno, že pokiaľ naozaj budú chýbať zápasy, alebo bude chýbať to sebavedomie, naozaj ten problém budeme vidieť hlavne v tom, že nemá tie zápasy. Bo bola zvyknutá dobre. Na penzum zápasov. Áno. Hovorím, že keď tá výkonnosť bude dobrá počas tých tréningov, ale víťazstva budú chýbať, tak jediná možnosť je hrať zápasy, hej, a len tak sa naštartovať. Takže potom určite budeme hľadať alternatívu, aby hrala viacej turnajov. Takže čiže čo u nej prichádza je do úvahy potom aj nejaký iný, menší turnaj. Čo je teraz v tejto fáze u nej dôležité, aby chytila už tú formu, ktorú teda očakáva z tej... V zápasoch, čiže ano. Ja si myslím, že v tréningoch sa ukazuje momentálne veľmi dobre a myslím si, že... Aj ona a ja veľmi dobre vieme, čoho je schopná, čo je schopná hrať. A je toho schopná aj momentálne, hej? Čiže aj v tréningoch sa tá forma ukazuje, len sa to zatiaľ, poviem to tak, neschádza v celých zápasoch, alebo v tých krízových momentoch to niekedy chýba, alebo na pár momentov. Čiže myslím si, že to je to, čo je teraz to gro, aby chytila naozaj to správne sebavedomie a tú správnu vlnu toho svojho tenisu a myslím si, že potom prídu aj výsledky. Tak veľa šťastia vám k tomu prajem a dobrú psychológiu, aby ste ju presvedčili, aby nám nechýbalo v budúcom reprezentačnom týme. Ďakujem.